Vítajte pri sledovaní webmagazínu Sovakeres. Aj v dnešnom vydaní našej relácie vám ukážeme, čo zaujímavé sa udialo na Slovensku. Takéto sú naše dnešné témy. Spoločne sa pozrieme, ako si Medzinárodný deň Rómov pripomenul splnomocnenec vlády pre Rómov Peter Polák. Ukážeme vám, ako to vyzeralo na korunovácii rómskeho oľašského kráľa v Košiciach a pozrieme sa, ako si Rómske mediálne centrum pripomína 15. výročie svojho vzniku. 8. apríl si Rómovia na celom svete pripomínajú ako Medzinárodný deň Rómov. Peter Polák, splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity, si tento deň pripomenul niekoľko dní pred 8. aprílom. Pripravil zabíjačku v malebnom horskom prostredí. Pozrite sa, ako to tam prebiehalo. Poďte. Na temnicu? Ktoré? Káre či kuchy? Je večera. Bolo by fajn, keby sme začali vnímať tento deň ako náš deň a preto sme zorganizovali túto akciu a verím, že budeme mať tradíciu. Potrebujeme vybudovať najprv povedomie u Rómov a verím, že aj prostredníctvom tohto dňa ľudia, ktorí navštívia v podstate dnešné podujatie, nadobudnú nejakú väčšiu národnú hrdnosť a budú oslavovať 8. apríl potom každý rok. Aké prianie by ste možno odovzdali spoločnosti Rómom? Rómom prajem, aby boli silní, hrdí a ostatným prajem v tejto krajine, aby mali viac otvorené srdcia, pretože my tu žijeme v podstate dlhé stáročia. My sme tu doma, tak ako aj ostatní obyvateľ tejto krajiny a my sa musíme naučiť v podstate žiť vedľa seba, spolu. Ak to teda nebude, tak naše deti budú spolu trpieť. Ja verím, že aj majoritná spoločnosť, aj Rómovia pochopia, že nič nám neostáva len spolu žiť, lebo akákoľvek iná forma teda spolužitia môže vyústiť nejaký konflikt, tak to si určite nikto nebude prijať v tejto krajine. Ja určite nie. Prišiel som tu na Medzinárodný deň Rómov, keďže je 5. apríl, som tu poprvýkrát a celkom je tu fajn, spoznávam nových ľudí a vlastne aj kvôli tomu som tu, hej. Pre mňa znamená v podstate rituál, ktorý teda s radosťou absolvujem, a to je návšteva v podstate niekoľkonásobná kostola aj s rodinou. Veľmi sa na to teším a samozrejme sa teším aj na jedlo, ktoré bude požehnané a posvetené. A veľmi rád si teda pochutím na tieto dobroty. No a samozrejme, tak ako aj ostatných ľudí v tejto krajine, ani u nás nemôže chýbať vlastne jedla z vajec, z údenín. A my Rómovia sme zvyknutí v podstate na mäso, takže určite teda veľa mäsa. Prajem všetkým ľuďom dobrej vôle, aj tým, ktorí teda dobrú vôľu nemajú, aby Veľkú noc prežili v pokoji, v radosti a samozrejme pokiaľ možno, tak aby boli šťastní. A verím, že vyjdú z týchto veľkonočných sviatkov všetci ľudia posilnení, tak teda duchovne aj fyzicky. A načerpajú dostatok síl na to, aby celý rok v podstate z tejto síly vlastne mohli potom realizovať aktivity, ktoré realizujú. Špeciálne Rómom teda prajem Sastobach Teletaven
preka ja patraži odhaltujeme požehnanie. V Košiciach sa 12. apríla uskutočnila významná udalosť. Bola ňou korunovácia rómskeho oľahského kráľa Roberta Botoša. My sme na tejto akcii nemohli chýbať a s kamerou sme pre vás natáčali jej priebeh. Pozrite sa teda, ako to tam vyzeralo. Detraito sul torrente, Murotra, rime godoki vány tuke, so bakro, ta intregi roms, soki vány tuke, sastimo bakso, tečala dotačený po samáro kraj. Budeme svedkami historickej udalosti Rómovia na Slovensku, keď Rómovia si zvolili svojho kráľa a idú ho korunovať. Sunto Deli, Sunto Maria, dal ditu mentre conoscenen so avilan, dai vico dalenso naikate, avensaste dai barcale. Romale, Kamavkodo, e sunto ne devle star, pe amarodrom, am de so zindulindam saketane, dal doja me o sunto dev, i sunto Maria to sunto Jezuška. Od naďom budbach leta vas taj, Tiro ango težal prame, od car mišto trajinas ketane, taj ketane im kras. Azir, kerde mamenge omša andi sunto kangeri, o sunto rašaj, te sentiame, ande amare troma, kodo so kamavte šafketane, sate inkras, pejkes, te si kava za caralo make, odvijame žana ste kraj nas. Nađo najsara tu mengen kokar, taj dam muri vorba, romale. Anglajde, od mindi andamuro narodo torđuvo, ande so godes, ande so spirino, višelesa, vilesa, da me saste taj baktala. Dámy a páni, Robert I, rómsky kráľ na Slovensku, prisahal takto. Ja, Robert I, rómsky kráľ na Slovensku, sľubujem, že sa vždy budem snažiť ochraňovať práva Rómov, žijúcich v tejto krajine, budem ich podporovať v viere a snahe pozdvihnúť rómsky národ a budem chrániť jeho kultúrne bohatstvo. Vždy budem mať na mysli blaho rómskeho národa, verne mu slúžiť a bojovať za zlepšenie jeho postavenia, tak prisahám na svoju česť. Potlesk prosím pre našeho nového kráľa. Splnomocnenec z vlády pre rómske komunity Peter Polák gratuluje novému kráľovi Robertovi I. Tätä odosasti tätä vahtimen kyllä mä olen vahtavun kysymyksen saada. Mirici, che si sa detto marici c'è poro aver, se non grosso, le paciate ma con cacciare in sapore che sa me cacciare aftumen, a paciate sa vale ruma per cacciare perché ja perché pesce sa.
som taký model, protože tu na Savre Romen, neka ja prúfa, som taký model, protože tu hele robí či dá spravnosti. Manga v Savre Romen, kde Slovakia, tam zorale, ako sa navolá Marok Kradis, kaj amen telo prekonalačo drom, kaj Savre teraz premištestva. Med odoloro nekvarno te pošlo Savre, kaj krvku. Vaše veličenstvo spokojný. Vaše veličenstvo. To sú neťahané. Neťahaný majú. Delta same kraje. Aj Zárazleské. Amare krajes. Eto utsiskones. Jasandi sunto kangeite sentalinas resopreta elileski korona. Tai talamenke bahtalo es Slovákom ke Balakado. Ďakujte Bohu za to všetko a predovšetkým aj za dar služby, ktorú ste prijali dnešný deň. Aby sme mohli takto s čistým srdcom alebo čo najviac približení k Bohu sláviť túto svätú omšu. Kráľ večnej slávy, každá dedina má hlavu, každé mesto a štáty, tak aj konečne, že aj tu v Európe také veci sa dejú, že budeme mať kráľa, tak veríme, že Rómom pomôže v určitých veciach. Nebudú to nejaké obrovské veci, nejaké veľké výnimočné, ale postupne, že pomôže Rómom, aby prosperovali do budúcna a pomôže k tomu aj Európska únia. Nech mu je tá korona požehnaná, nech užije aspoň 100 roky, nech múdrosť pod nej vládne a spravodlivosť. A taluleské bachtály, te trají šelbers lasa, šukáres bachtále celou familiou. Či to už pomôže v sociálnej sfére, alebo v nezamestnanosti, alebo v študovaniu. Ja si myslím, že to nadopreduje a ja si myslím, že Rómovia pochopia a sa konečne spoja, aby niečo už dokázali.
teraz, čo je tá mladá generácia, potrebuje ľudí, človeka, ktorý ich naučiť niečomu, aby sa prispôsobili, aby boli, jak vám to poviem, aby sa vedeli učiť, aby znamenali aj naši ľudia niečo medzi bielými. Každý poukazuje, cigáni sú takí a takí, to nie je pravda. Sú aj medzi nami vzdelaní ľudia a múdri. Určite ste to už počuli. Rómske mediálne centrum oslavuje 15 rokov. Pri tejto príležitosti okrem iného usporadúva aj druhý ročník rómskeho charitatívneho bálu, ktorý sa uskutoční 26. apríla v Košiciach. Ak máte záujem, príďte si s nami zatancovať, porozprávať sa, ale aj urobiť dobrú vec. Nezabudnite nás skontaktovať. Teraz sa však už pozrieme na to, ako oslavuje Rómske mediálne centrum a ako pre vás pripravujeme zaujímavé dokrutky. Koľko? 15. 15. 15. 15. Poďme. Stop. Ale ty si mal ísť s ňou. Jaj? Dobrá. To? Ideme. Náš dnešný webmagazín Sova KRS je na konci. Ďakujeme vám za pozornosť. Za všetkých kolegov z Rómskeho mediálneho centra vám prajem požehnané a veselé veľkonočné sviatky. Lúči sa s vami Klaudia Oláhová a Čendevleha. Dovidenia.